Čaute ľudia, vítajte pri mojom ďalšom videjku takéto vianočnej atmosfére blíkajúcej epileptickej. Toto chcem len taký menší úvod hlavnému videu, čo bude vlastne návšteva, ak ste si to z názvu už prečítali. Takže áno, budem tam napodobňovať návštevu, vlastne ich hlášky, alebo proste ich správanie, alebo tak. A bude tam hrať moja mamina a... teda ja budem hrať moju maminu a jej kamarátka. Ale všetko, čo sa nám skôr udeje, bude také vymyslené, takže neberte to vážne, fakt to tak akože nebude, ako to bude tak vypadať. Takže týmto pozdravím teba, mami, lebo viem, že pozeráš moje video. Inak dúfam, že ste si užili a užívate ešte prázdniny, aj teda Vianoce. No a za chvíľku tu máme Silvester. OK, nebudem už viac sa zdržovať, ideme sa spustiť na to video, takže nech sa páči. Užívajte a počas videa sa vám asi ešte ozvem. Takže zatím. No ahoj, môj ľubičník. A kde sa môžem ale čo tu sa vyzuj? No poď sem do obývačky. Ja, drahuška, počúvaj, máte si. Tu som, no poď. Poď si sem sadnúť. Ja, drahuška, idem. Ja. To čo, holubičník môj, čo ti donesem? Ale nerob si starosti, poď si sadnúť. Čistú vodu alebo kávu? A čo nesku? Čistú vodu. 2000 years later. No tu máš tieto kukuričky, lebo čipsy nemáme, mám kávu. Ale pekne to tu máte. Áno? A chce sa pozrieť? Potom. A čo máte za touto stenou? Za touto? Veď pracovňu. Nie náhodou spálňu? Veď práve. Ty si vtipná. Aj nakúkávaš ten, jak sa tam volá, šuflík? Cuky lúky. Že to je dobré. A hej, ja ich žerem. Neviem, netuším. Ale ty máš 3D okuliare. Nemám, co by som mal? A inak, kde máš decka? Tam za dverami v izbe sa hrajú. Aha, v izbe sa hrajú. Dobrý. Aha, Romanko. Ako si Áno, vyrastol som a neťahajú ma za uši. Áno, školo je nič nemám nové a nemám frérku a... Áno, podobám sa na maminu. To je výborné, ja ti tlieskam. Naučil sa tieto primitívne otázky. No holubička, ponúkni sa kukuričkami aspoň. Nie, ďakujem. Ja slané nejem. Mám líniu. No ja už asi pôjdem. Teplo tu máte. OK. Nerada som vás videla. Aj mi teba. Idem ťa odprevadiť. A už sa blížime ku koncu videa, takže teraz, a to tak fakt nie, to bolo fakt toto všetko domyslené, toto na konci. OK, takže peace. Dobre, holubička. Áno, holubička moja.
Áno, maj sa. Dobre, hlubička moja. Maj sa pekne. A dostali sme sa ku koncu videa, takže budeme rád, ako sa zdieľate, tým podporíte odbermi. Ináč to chcem povedať, my sme dosiahli už 1K. Za toto chcem ešte spraviť, nepoviem čo, ale bude špeciál. Teda, ak sa mi to podarí, ešte nebudem plánovať, lebo viete ako no. Ale dúfam, že niečo z toho bude. No a ešte to ma napadlo, že teraz keď sa blíži Silvester, tak silvestrovské video som chcel popravde robiť, ale nebude na mojom channeli, ale bude ho robiť kolega zo Žitavian, jeden youtuber, takže tam budeme tančiť, hej, tak viacerí youtuberi, takže kto bude chcieť, tak si to potom môže pozrieť. Jeho channel sa volá, že Crazy.sk, určite bude pod týmto videom jeho komentár, že prvý alebo druhý. Takže si to potom môžete pozrieť. Ok, to je bolo z takého doma úplne všetko, ja sa s vami lúčim. Ak sa vám to páčilo, už nehoďte like a vidíme sa příště, jo. Party hard. Takže čaute.